Staviame sklad a v tejto časti ti ukážeme, ako lepíme EPDM-ku. Tak a strechu máme pripravenú. Skladba strechy je tatranský profil, 2x EPS, OSBčka, pripravená atika, môžeme ísť ukladať EPDM-ku. Plachtu máme pripravenú, môžeme ísť lepiť. Pred pokládkou si rozmiešaj svoje lepidlo a môžeš ísť valcovať. A začíname s pokládkou lepidla, len nezabudni, biele lepidlo nejde až po okraj atiky. Pri tomto lepidle nečakáš. Až v ďalšom kroku ti ukážem, kedy musíš počkať, aby ti to vyschlo. Keď máš takto pripravenú EPDM-ku, nalepenú a nehaný okraj, tak prichádza na rad ďalšie lepidlo. Tak, a teraz keď fajčíš, tak si zapál, lebo lepidlo musí poriadne vyschnúť, až vtedy môžeš lepiť. A kedy zistíš, že je lepidlo pripravené na lepenie? Vtedy, keď ho dotykom sa ti nebude tá EPDM-ka prilepovať na prsty. Takže lepidlo nám nelepí, môžeme ísť lepiť. Jednu stranu strechy máme nalepenú. Ideme ďalej. Ak tam vzniknú bublinky, vôbec to nie je problém. Je to prípustné na EPDM-ke. Stačí ich pekne zahľadiť, ale vôbec to nie je žiadny technický problém. Týmto bielým lepidlom si vždycky robíme také metrové pásy, aby nám to nevysychalo moc rýchlo. Lebo rozdiel je v lepidlách. Zelené musíš čakať, aby vyschlo, biele musíš ísť hneď. Čím lepšie budeš mať pripravenú plachtu, tým menej bubliniek budeš mať a bude to krajšie. A pokračujeme v tom istom postupe. Tak, a keby si nevedel, tak teraz už vieš. Ako som povedal, vždycky si EPDM-ku rob na etapy. Nikdy to nerob celé, lebo ti to nevyjde. Takže pekne radšej pomaly, lebo práca kvalitná, málo platná. Teraz robíme na otokovom kanáli okna. Pekne pomaličky. Keď máme otokový kanálik hotový, môžeme na neho nakrývať ďalšiu časť atiky a pokračujeme ďalej v EPDM-ke. Na krycí pás používam vodoneprepustné lepidlo. To znamená, že mi pod neho nepoteče voda. Teraz sa zabezpečujem pri okne. A je tu ten moment, kedy ideme EPDM-ku spájať s domom, lepiť ju na fasádu. Znovu lepíme kontaktným lepidlom, počkáme, kým to vyschne a môžeme to lepiť. Začíname lepiť a vždy začíname od stredu. Atiku máme pripravenú a teraz som si zmeral šírku krycieho pásu, potiaľ toto napenetrakujem, tým vodoneprepustným lepidlom, chvíľku počkám a môžem lepiť. Vtedy mi to nepretečie nikdy. A je tu ten moment, kedy to ideme spájať s domom. Máme to dvakrát natreté, vyschnuté a ideme lepiť krycí pás. Tak a máme to hotovo, je to napojené na dom. Ak ťa zaujíma finálny výsledok, nezabudni nás sledovať.